že si aj zdám novera. A dneska si natočíme hru z Geometry Dash, ak vidíte. Hrajeme Cycles. A prečo hrajeme Cycles? Dajme si, že sme prešli, ne? A potom ešte ide Cycles. Takže sa snažíme prejsť Cycles teraz. Aha. Takže tak. Na tento level som počul veľa narážok, ktoré je celčne Quickstep. Neviem, čo je na tom pravdy, ale... No. Nemám rád triple spiky. Na začiatku tých triple spikov je... Tam pri 80% je veľmi ťažká Nechaj mi to povedať. Ťažká cirkulára. Bol by som rád, keby dáte odber a like. 31 odobrateľov. Áno, ja viem, mali sme 32. Nie, to nám zrušil len odber. Nezrušujte odbery, prosím. Nie, musíte pridávať 100 lajky. Alebo... aby ste sa dostali na takú lepšiu pozíciu youtubera. Môj cieľ je teraz dať 50 odobrateľov. Ja som zmenil popísať, že môj cieľ je dať 50 odobrateľov. Toto je mega hard. Aha. To sa treba naučiť iba. Sa to naučíte to. No tak. Ja som v 2 minútach videa. Dostal sa na 60%. A v 2 minútach videa práve sa musím rageovať. Aj keď som sa nerageoval, iba trošku. Nevideli ste moje rage. Dúfam, že ani vy nebudete. Budete. Keď už budem trošku starší, začne mi puberta. Nie. Poď. To je strašne ťažké. Ale ono sa to treba naučiť. Ja som si to na začátku tohto videa skúšal. Poď. Toto je strašne ťažké. Poď. Kamo, teraz nie také, kebyže to hneď teraz dokončím. Hop. Ty vole, čo? Čo? Ja som to prešiel. Za 3 minúty. Akože, wait, what? Ja som robil speedrun. Chápeš to? Vidíš? 100%. Boom. Ja som robil 100%. Chápete to? Ja idem na X-step. Pozrite. Nie. To no. Mám 97% na X-step. Má to. Počkaj, kamo, ja neviem, či dokončím X-step. Ja som dokončil teraz ten Cycle, som sa úplne rozmyslený, kámo. Cycle nedám. Aspoň ja si myslím. Tak, ale to čo ti je. Prečo sa vás pýtam, čo mi je? Keď som dohral Cycles. Ja som ho dohral za 3,5 minúty. Myslíš, že to je 3,5 minúty?
Vidíš, že to je za 3,5 minúty dohrať main harder. To je pre mňa taký veľký úspech. Ja keby som dohral demona za 10 minút. To mimochodom sa mi stalo. Robím potom asi samostatné video. Video s demonom je pri práve. A druhé, čo robím, som dokončil 2 demonov. Sú tie videá v príprave. A pod tento komentár si môžete tipnúť, že aký to bol, no, ten prvý demon. Dám radu. Je to dosť známy level a nie je to Nightmare. To je niečo také pod ním. Dobre, už asi viete. Keď hrajete dosť dlho Geometry Dash, tak už asi viete. Nám to nebudem hovoriť. Poď. Hop. Cycles poznám veľmi dobre. Takže Cycles X-Step poznám veľmi dobre. X-Step poznám veľmi dobre. Áno, úplne najlepšie. Dobre, mám len toľko pokusov. Dám si do 10 pokusov. Potom to vypínam. Lebo dokončili sme už Cycles. Len dve videá na plne veľa na video. No neviem, či je dobré. Aha. No. OK, odpustím pokus. Ja som dokončil Cycles za 3 minúty. Za 3 minúty. Koníkom? To by bolo niečo. Ja som teraz zobral koník. Možno to nedohrám. Dobre, uvidíme si to. To bolo tesné. Hore. Nie. No, dobre, posledný pokus. Mám teraz posledný pokus do skončenia. Nie, dobre. Ľudia, Cycles za 3 minúty máme hotový. No. Čiže, ak sa mi to páčilo, dajte like a ďalšie čau.